je to ľahké kritizovať na internete a hlavne aj na Slovensku, takže o to viacej si tú cenu vážim, že som mu dostal a som za to nesmierne vďačný a dávam to tú motiváciu do ďalšej práce pracovať a tých ľudí presviečať, že hlasovali dobre. Druhé miesto v ankete, najlepšie pre teba, ale prehral si so Škrinkom, s veľkým kamarátom, s veľkým rivalom, teda zdá sa, veľký úsmev, ako to vezmete medzi sebou? A 18 hlasov. 18, no, ty musíš zísiť do tých 18 hlasov. Ale nie, tak ja to Miňovi prajem, on je super, futbalista je super človek, takže pre mňa je to, toto víťazstvo, že som vlastne na druhom mieste pre mňa, lebo mi nemal neskutočnú sezónu pre sebou do Paríža, nie len minulú, ale každú jednu, takže z tohto pohľadu ja som rád, že som druhý a ja mu tú cenu doprajem, pokiaľ on bude strácať body tak, jak naďalej a my to skúde to vyhráme.